Takže príjemný dobrý večer, milé dámy, vážení páni. V úvode sme sa snažili vám spríjemniť túto atmosféru muzikou v podaní Ženy z Blchov. Nenechajte sa pomýliť tým, že to sú samí chlapi. Myslím si, že dneska sa možno stretnete ešte s ďalšími paradoxami, lebo aj výstava, ktorú vám dneska chceme predstaviť, nesie názov Odhalené duše. Ako ste si mali možnosť všimnúť, sú to predovšetkým odhalené tela. Ale to je zámer autorov, takže dovoľte, aby som vám predstavila Antona Faraónova, ktorý dnes má takú viac menej debutujúcu výstavu a ktorého dneska predstavujeme aj ako fotografa, pretože verím, že to, že dobre tancuje v štátnom divadle v Košiciach, to asi všetci dobre vieme. A v tejto súvislosti by som si dovolila privítať aj šéfa štátneho divadla v Košiciach, pána Petra Himiča, neviem, kde sa tam skrýva, ale som ho tu zahliadla. Takže pán Anton Faraónov si myslím, že je taký všestranný umelec, lebo ja ešte jednu vec prezradím, možno o ktorej neviete, že on aj píše a možno, že onedlho budeme predstavovať aj jeho básnickú zbierku. A pri tejto príležitosti by som ale poprosila pána Ondreja Šota, šéfa baletu štátneho divadla v Košiciach, aby nám tohto mladého, nádejného fotografa, umelca predstavil. Nech sa páči. Tak mladý Anton Faraónov je tu na Slovensku už asi 6 rokov. V podstate to je jeden z časti ľudí, ktorých som angažoval akože z Kieva, akože zo školy, kde som ho videl tančiť. V podstate to je jeden mladý, ambiciózny, pracovitý, ctižiadostivý chlapec v zdravom tempe, ktorý v podstate sa zaoberá akože filmom, presne ako si hovorí, poéziou, výtvarným umením a v podstate ako taký mladý chlapec študuje aj teraz na vysokej škole, kde sme chvíľu ešte prichýlení, akože na Vysokej škole technickej na katedre umenia. No a myslím si, že jeho práce, ktoré sú a počom aj to výstavou, aj divadlom, vnímam to ja ako odhalené vnútro, nevnímam to ako fyzické, ako náhotu, pretože náhota je podľa mňa prirodzená vlastnosť, ktorá bola už dávno, ešte za čas, keď Michelangelovi v Sixtínskej kaplnke chceli namalovať tie gaty na tie náhe tela. Čiže ja si myslím, že sú to odhalené vnútorné emócie tých ľudí, ktorí v podstate prežívajú nejaký taký záhadný život, tanečný alebo emocionálny a inšpirovaný v podstate vlastným telom a vlastným duchom. No a na záver ešte chcem povedať o Antonovi, že myslím si, že je to jeden z veľmi perspektívnych mladých ľudí, ktorý je schopný, si myslím, aj v budúcnosti ešte ďalej sa rozvíjať ako fotograf, aj filmový dokumentarista a režisér. Takže prajem vám veľmi krásny zážitok tejto výstave, veľa šťastia, zdravia vám prajem a nádherných pocitov. Čo vy na to, Anton? Už povedať veľa. Ja by som sa chcel hlavne predovšetkým sa poďakovať ako knižnice v mene pani riaditeľky za to, že podporuje aj pri tom, že to je knižnica a má iný trošku zámer a iné fungovanie, iný systém, ale že podporuje to, že tu existuje nejaká galéria, ktorá sa venuje fotografii a dala tým pádom možnosť, povedzme tak, košickým, východoslovenským a nakoľko ja viem, aj celkovo z rôznych iných štátov, umelcom, sa tu nejakým spôsobom prezentovať a sa pokúsiť nadviazať kontakt s ďalšími ľuďmi a ukázať svoju tvorbu, svoje myšlienky, svoj pohľad na svet. Ja sa chcem poďakovať ešte pánu Balovovi osobne za to, že tak my sme sa spoznali tu, v tomto priestore, keď
ohľadom, keď som tu prišiel prvýkrát sa pozrieť, ako vyzerá fotoklub. A tak vtedy to bolo také prvé zoznámenie. Ďalej sme sa stretávali ohľadom fotografií. A ďakujem mu za to, že ma tu pozval, ponúkol túto možnosť sa prezentovať a ukázať vám, ako ja vnímam nejaký určitý aspekt ľudského života, ľudských pocitov vnútorných a prežívaní. Tak ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste obetovali čas a prišli tu na dnešnú túto vernisáž a prajem vám všetkým pekný zážitok. Dúfam, že každý z vás nájde tú svoju fotku, tak poviem. Prípadne, keby niekto mal nejaké otázky, tak ja som tu. Rád sa porozprávam, rád debatujem ohľadom akýchkoľvek vecí. A na záver by som sa chcel ešte poďakovať chlapcom za to, že prišli tu kvôli mne. A ja by som sa chcel vás všetkých pozvať na prípitok. Ďakujem vám pekne, že ste tu. Možno celkom na záver ešte dodala, že môj kolega pán Balo, ktorý túto fotogalériu vedie, má čuch na talentovaných fotografov, takže verím, že o vás ešte budeme počuť. A už sme sa dohodli, že všade budete uvádzať po tom, že tu ste vystavovali tejto fotogalériu. To sme sa dohodli. A som naozaj potešená, že ste prišli v takom veľkom počte, lebo dneska sú 4 vernisáže na Hlavnej ulici. A to je dôkaz, že vás asi majú ľudia rádi. Takže všetko dobre želám. Ďakujem. No a teraz ten pohár vína, nech sa páči.